To bola Hosť do domu alebo Radošinci snívajúci. Hneď úvodom hovorím, že nemám dobrú náladu. To keby ste počuli tých hercov tam v zákulisí, to je niečo hrozné. Každý chce hrať niečo iné. To je zaujímavé, že ja to som v živote nevidel. Každý má nejaký... Nie som dobre napísaný, čo keby som bol vyšší. No však ty takýto malý, nemôžeš byť vyšší na javisku. Jedine Šamlík pýtať, lebo ja neviem čo. Ale ja chcem byť taký, ja chcem... No to je voľačo hrozné. No autor to ale môže prepísať, tomu to nerobí nejaké problémy. Ja ich dám do stroja, ja ich urobím lepšími. A oni, to je taká naša vlastnosť. My vieme, že sme niekedy aj blbí, ale aspoň na tom javisku nech vyzeráme ako poslanci, alebo ja neviem ako, ale... Jedným slovom inak. My vieme, ale čo keby na tom javisku predsa sme ešte... Troška nejako inak. No, ja im to urobím malú chvíľu. Viete, čo urobili prvé? Vyhnali múzy. Že teda na čo múzy, že je to také, už čo sa to opakuje neviem koľkokrát a na čo sa tam presúšajú tie nejaké mladí, keď oni by to mohli všetko zvládnuť. A prečo by nemohli hrať také niečo avantgardnejšie, modernejšie, napríklad na koliesko i v korčuliach, len tak sa rozbehnúť potom javisku, aby to bolo moderné a také nejak. Alebo že by tak, ja neviem, som ich zavesil tam, aby viseli, alebo no, čo tam ti nahovoria všetko. To nie, alebo že aby sme normálnu drámu, vážne, také ako za Ibsena, dážď, plúš, vietor a teraz vážne, lomcu, nimi a teraz herci hovoria pomaly a dôležite. A každý myslí, čo za tými, asi niečo, ja neviem čo, ale možno niečo, no toto, ja to prepíšem im malú chvíľu, to je, pre autora to nie je taká veľká robota, ja vám to prepíšem, o chvíľu si to môžete zahrať a ja sa tam medzi vás pomôcem o malú chvíľu. Totiž ja som si mohol písať tie moje divadlá. Také tak všetko bolo jasné už od prvej chvíle. Pane Bože, to keď vám pohovorí, to hneď by vás to tešilo. Od prvej chvíľu by tu bol smiech, napríklad taký príbeh o chlapovi u nás, ktorému spadne reťazka na bicykli dolu dedinu. No to, u nás sa to vyriešiť nedá. Keď to spadne, tak to už sa smrť zalizuje. No a jeden chlap u nás, spadla mu reťazka a teraz som to zbadal. No a čo mal? Tak začal ja, ľudí, chyťte ma! Ľudí, chyťte... No kto ho chytí? Nikto ho nemá chytiť, samozrejme, ide sám a už ide v ústretí istej smrti. No a teraz, ľudí, chyťte ma! Chyťte ma! No už to by mohol byť prvý taký začiatok, ale taký úvod. Druhý diel chlapí, alebo druhý diel, taký pokračovanie toho príbehu by mohol byť, chlapí stoja pri hostinci, v rukách majú pivo, a ten ide na tom bicykli a kričí, ľudí chyťte ma. No tak samozrejme, nikto ho nemôže chytať, jednak to pivo držia v rukách, tak to by museli potom položiť a to viete, by si ho aj mohli rozdať, to asi nie. Tak ten len takto prebehne, to by mohol pokračovať ten príbeh. A tretí diel toho príbehu by mohol, chlap ide s tým bicyklom, vrazí do plota, odtiaľ sa odrazí, chlap spadne do štrku, krúťa sa kolesa, chlapi s tým pivom prichádzajú k nemu, čo je, a on už ma nemusíte chytať, tie hovada. No a tam, vidíte, jak sa nám to dobre rozbieha a... Áno, je to taký typický slovenský príbeh, ktorému každý rozumie, áno. Netreba mnoho okolo toho hovoriť, ale vieme, na čom sme. No, a potom by to malo mať taký dovetok, že ten chlap chodí z toho štrku, vstane a chodí našim životom. Ide niekde na jedno miesto, ničomu nerozumie. Číta noviny, ničomu nerozumie. Pozerá televíziu, ničomu nerozumie. Celý je taký nešťastný, hlava mu otažieva, ide k lekárovi, až tedy zistia, že v ušiach má štrk. No a vidíte, jak sa nám to... Jasné, zrozumiteľné umenie, všetko úplne jasné. Toto som si mohol pekne písať, ale nie, ja im to napíšem, ako to oni chceli. Ja nemám s tým problém. Ja ich dám zase znovu do písacieho stroja, ja ich robím, o malú chvíľu ich uvidíte v plnej paráde a divadelnej kráse. Pretože povedzme si otvorene, každý z nás má svoju pravdu. Sa dnes v strede mesta túlili dve jaloše. Keby mali viacej miesta, boli by aj smelšie. Boskávali sa na listy tenké drevá dvoje. Praveli nám, sme si istí, čo je. Čo je. Čo je? Trochu sme im závideli tú drevenú lásku. Listy sa im od nej chveli až po Kvorulansku. A tak sme sa ako jelši pritúlili v stoje. No a komu sa to zdá byť smiešne, hovoríme, no čo je? Čo je?
je, čo je, čo je, čo je, čo je, čo je. Však my sa poznáme, nie? No to bude asi nejaký omyl. Nie, to nebude omyl, počkaj. Presne tie isté vlasy, šatka, v kútikoch úst nervózny chrč, kamarát, si to ty. Ale ja ťa vôbec nepoznám. No. Povedz niečo. Čo? Čo? Ja poznám každé tvoje slovo. V každom tvojom slove poznám všetky tvoje prízvuky, dôrazy, farbu tvojej reči. No povedz ešte niečo také inteligentné ako pred chvíľkou. Ty počúvaj ma, ja v tvojich rokoch už... Som odrazu nevedel ako. Som tam stál pre nej ako taký čuramedán a pozeral na ňu ako sedlák na prvý kombajn. Odkiaľ to máš? Čo? Korčule, ty krava. Z obchodu, ty debil. A čo ešte zaujímavé by si chcel o mne vedieť? Môžeš sa ma opýtať kľudne. Ako sa voláš? A nesmej sa tak, debile, áno? Ja by som ju v tej chvíli najradšej roztrhol ako žabu, len som nevedel, na ktorom mieste ju načať. Ale tuším, ešte radšej by som ju bol odvlekol niekde preč. Áno, rýchlo preč, a tam v samote by som jej pomaličky začal odvezovať korčule. A jazykom by som počítal prstíky na nohách a hral by som sa s tými kolieskami ako taký malý dementiak. Ja sa ničoho nebojím. Ani teba. Ha? Rozumieš? Mm-hmm. Ani teba. Bratislava je teda pekne celá rozestráta. Nikde... Poslúšte, nikde není to, co tam predtým bylo. Však ke príkladu taký Gottwald, ne? Však Gottwald. Prosím vás, pekne, však Gottwald, však Gottwald, ne? Však to byl orientačný bod. Človek videl Gottwalda a hneď viedzel, že je na Gottwaldovej námestí. Šildele noko do vidzi, samá banka. Ja nevím, si zezelen tú teflóňovú paňvicu. Ne, keď som tam videl toho mladého pazúra, hneď by bolo jasné, že z mého bratislavského nočného dobrodružství nebude nic. Ale zatal som sa, poniemač ja mám obrovské zábrany a okrem toho mi vlak ide až o púl noci. Kuk, kuk! No Marička, podívaj sa, pochodzil sa nejaké obchody, Božence sem kúpil hen také brusle na koleskách. Pro istotu sem kúpil od Viečislava Či, keď jej opuchne noha, aby sa do tej boty dostala, víš? Tak... Vilko môj. Kúknite sa, sadla si mi na kolena. Vidíte to? V tom momente... Sem pocítil takú prudkú túžbu vypýtať si od nej adresu. My nemáme doma nejakú adresu. Tá moja sprostá Božena vždy pred Vánocama nakúpi tí pohledy, ne, s týma jesličkama. My to nemáme kým posíl. My doma nemáme žiadnu adresu. Moja sestra Matilda, tá umrela v 68. od smíchu. Svokra, to je predsednička Svazu slovenských analfabetov, to je podale peť znánku. No tak jedine, že by sem ten pohľad poslal susedovi Horvátovi. To teda jeho adresu vím, to je logické, ponovač, keď ja bývam na ulici Augustina Mariana Húsku 22, tak sused Horvát býva na ulici Augustina Mariana Húsku 24, ne? To dá rozum. Tam potom býva už len Rapadajzer, to je ulica Augustina Mariana Húsku 26 a tam už potom ďalej je len Dzurindovo námestie. Ale to sa mi zdá takové ekelhaftné, však vlastnému susedovi som kričal na ňo cez pod, Horváte, dostal ten pohľad, to sa mi nezdalo. Ale táto malá, počúvajte, tu mi sedí na kolenách, keby mi dala adresu, to by som si ju napísal na tú škatuľu, tušku, a potom by som ji napísal, a možná, že by mi ona odpísala, ale musela by nečitateľné.
To ja by som ešte okrem toho hral také divadielko okolo toho, by som možem celé... Podívaj, aké si tí ľudé dneska nervózni, že nečitateľne píšu. Ale potom som si to rozmyslel. Ešte náhodou by rozlúštili adresy si navzájem, by sa skamarádzili a zemna by byl bezdomovec. Ne. Jaj, mamenky. V ten momente som pocítil takú prudkú túžbu po tej mojej Boženke doma. Ja som si ju predstavil v kuchyni, jak tam behá v tých teplákách, čo sme ešte vyfasovali z vás u mládeže, jak vyberá z trúby tí francúzske zemáky. Jaké týždeň dlhý nežereme nic iného, len francúzske zemáky. Musíš to, ale keď to chycí chrúbku na ten plechu, tak to je dobré. To je dobré. Potom som si ju predstavil, jak umýva okna. Ona občas z toho okna aj vypadne. Ale ona sa vždy vráci. Boženka je taká povaha. A tak som si povedal pri tej príležitosti, že by som sa mohol polepšiť. A Boženka tiež, ale to je smiešná predstava toto. Čo je? Kto sa to tam ozýva? Kto to je? To je? To je známy. Poznám ho z počutia. No, Ježišmária, ten smrdzí jak taký 10-ročný pokazený kompot. No ale keby sme zehnali nejaké lístečky na obed a pravidelne by sme ho krmili, možná, že by sme s ním mohli počítať. No, nebudem vás zdržovať, idem zhánať tú teflóňovú pánvicu. Tu v Bratislave majú otevrité obchody až do 20.00. Však aj u nás služnici máme otvorené do 20.00, ale u nás hovno dostať. Tým dovidzená. Osude môj, proč mňa tak trestce? Sny zamrzli, ber korčule, na ľadové plochy, naše krásne údy čule. Tam budem matkou zeme, ja na prsiach dieťa, na chvíľu tam zamrznem, ako symbol sveta, ďalšie čísla našej jazdy, nech sú radšej reské. Lušť!
stačí užiť jed, či naliať ho do kávy a bude po všetkom. Po všetkom. Jozef je múdry a Juraj krásny. Ako sa rozhodnúť? Jozef je inžinier v elektrárni na váhu a Juraj díle. Jozef je múdry a Juraj díle. Tak málo niekedy stačí. Juraj! Jozef! Som rozmýšľal o nás dvoch. Sadni si, nestoj, Jozef. Ďakujem. Predvčerom ma v elektrárni potriaslo. Ale prežil som. To je dobre. Veru, boli aj takí, čo neprežili. Čítala som o tom v novinách. Odtedy chodím po elektrárni v gumákoch. Si múdry. Viem. A slobodný. Si múdry. Až taký múdry by som nemusel byť. Ja? Dobrý večer, Verona. Dobrý večer. Aj hrbatý je tu. Servus! Jozef, tak dávno ťa nikto nevidel. Vonku vietor, dážď a pľušť. Preto som prišiel. Ani psa nehodno von vyhnať. Spí za pecou. Prišiel som si porozprávať o nás troch. Možno si tri. A riešenie žiadne. A čo keby... Ale nie, je to preľud, chiméra, nie, nie, bravo, nie. Bravo, Verona. Bravo, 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 bravo. Nemiešaj sa do toho, no bravo. A čo keby som ja odišla? A vy by ste zostali tu, v dome. Plánovať, ratovať, gazdovať, štrajkovať. Nie, ja ťa chcem hneď teraz. Veď vieš, som múdry. Viem. Nezabilo ťa. Chcem ťa i ja, hoci nie som až taký múdry. Viem. Si dealer. Poraď, ako sa rozhodnúť, keď obidvoch ľúbim. Jedného preto a druhého tiež preto. Srdce, poraď a buď spravodlivé. Zváž klady a zápory, všetko správne vyhodnoť. Mlčíš, ako vždy, keď ide o všetko. Mlčíš a mňa premáha neskrutná vášeň. Čo mi zaslepuje oči i myseľ. Ešte, že tu zostala po mojom prvom manželovi milicionárovi. Táto chladná oceľ. Nie, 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 Verona, nie, nie, nie. Áno, Verona, nie, áno, nie, áno, nie.
dážď ustal, vietor utíchol. Na slnko vychádza, sa bude treba vyhnať von. No, tak pôjdem ja. S Bohom, Verona. Elektráreň čaká. S Bohom. S Bohom, lúčim sa i ja. Napokon, Veronika, musíš sa rozhodnúť ty sama. S Bohom. Ty sama. Už som sa rozhodla. Zostanem. Vychoďte. Ale zajtra. Zajtra vás opäť čaká. Tretieho druhý nečakajte zápas o moc ani o zásluhy. Keď sa k tým dvom pridá prvá v prostej mužskej núdzi, ten vzťah potom veky trvá a je všemohúci. Tam, keď sa k tým dvom pridá prvá v prostej ľudskej núdzi, ráda sa pridá prvá naši diváci, končí sa náš dnešný host do domu. Hostia v našom dome boli naši kamaráti. Z inscenácie Dohoda možná, ktorú hráme už 5. sezónu v štúdiu S. Keby ste boli zvedaví, ako sa to celé skončí, tento napínavý príbeh, nech sa páči, príďte sa pozrieť. A volali sa Milan Lasica a Julius Satinský.